No, opýtaj sa či náhodou, tratieme veci. Hej, tak. Máte akú pesničku si spieval? Dobre, takú ahoj, výbornú. ďakujem, ahojte. Priam scrumptious pesničku. Ty si goofster. Ty si goofster. Matúš, bol si taký, že... Taký som actually nebol. Matúš, vieš to? To jak robíš? Nie, neviem. Už si to nepamätám. Ale to bude taký, že... We got the ice cream. We got the ice cream. No bežíme. Hey. No bežíme. Some ice cream. Ice cream for ice cream. Yeah. Matúš, si gnome. Gnome. Ferrari potôčky. You know how it goes, Matúš. Once you eat, you become the gnome. Matúš. Gonna get you. Daniel voice message. Matúš. Keď kradneš, sa ti nič nestaneš. Čo si teraz jedol? Mal som majočku s roštikom, jedným rohličkom. Mal som potom ešte... Zlé. Opavia Matúš, polomačané zlaté mliečne keksy. Vieš, ako sa hovorí? Keď klameš, zomreš. Tak rád. Zlé. Počkej, Matúš, čo si jedol? Zlé. Nie, musíš. Matúš, čo si jedol? Zlé. Vieš, ako sa hovorí? Keď klameš, zomreš. Nie, ale musíš niečo povedať, Matúš. Čo si jedol? Entrée. A už si to vidí. Matúš, počkaj. Get out. Matúš, entrée. We going climbing. Matúš, spätné zrkadlo. Climbing. There are no more bikes, man. Go for it. Let's wait up. No more bikes. Rýchla príprava Slavia, príprava na Ligu majstrov. No na záver si ešte povedzme, že čo všetko bude musieť, respektíve chcieť pozerať v tej telke, aké zápasy nás ešte čakajú. Miška sa nevie dočkať. Miška, 2 dní máš voľno. Zákupa štrku. Takže bez problémov. To je moje, presne. A v piatok zasadneš opäť na gauč, pretože prvé 2 štvrťfinálové zápasy už v piatok. Máte dvojica, aby sme si predstavili Španieli s domácim Nemeckom, Portugalskom s Francúzskom, ďalší giganti, Anglicko so Švajčiarskom, no a včerajší postupujúci Holanďania výzvou Turkov. Hey. Back to win, silly bus ride. Put your boys in hilarious. Yeah, damn. Počkaj, rozmýšľam. By som sa ťa spýtal, keby si máš vybrať medzi týchto 10 vecí, ktoré sú podľa teba pre teba najdôležitejšie? Marek, nie začať tam. Ako čo sa začneš? Aby si videl. OK. Tak ja tam tak telefón, to je najdôležitejšia vec. Marek, ale neodpovedal. Dobre. Taký som actually nebol.